Čaute, to je Joke. A toto je druhá časť toho, čo som natáčal. Lenže mi to z nejakého dôvodu mi vyplo nahrávanie, čiže toto je pokračovanie, hej. Vydám to v ten istý deň, dúfam. No. Takže ako ste mohli vedieť z druhého partu, tá minulej časti, čo mi to vyplo, tak ideme si po hadí kľúč. Pojdeme semka takto. Semka. Sem. OK, tak nebol jumpscare. Z nejakého dôvodu. A tu by mal byť ten kľúč. Ale on tu není. Takže som sem chodil zbytočne a je tu úplný prd. Vlastne v tomto párte som nespravil absolútne nič. Úplný prd. A viete čo? Tak toto proste bude iba tak. Outro proste. Iba som skúšal, aká je silná, že ako strieľa. Poriadne šlupy to dáva. No. Takže ak sa vám video páčilo, nie toto dvojminútové, ale to predošlé, pretože toto je len druhá časť, ako keby, lebo mi vyplo nahrávanie. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, komentár. My sa vidíme od ďalšieho videa, ktoré vyjde pravdepodobne hneď teraz. A zatiaľ aj čafec. Čafec.